Aj napriek tomu, že Cup Cup je volejbalový turnaj amatérskych družstiev, mnohé z nich boli naozaj kvalitné a bolo sa na čo pozerať. Jediný volejbalový turnaj, na ktorom nejde o to, či viete hrať, pretože vyhrať môžete aj tak. Možno práve preto prišlo zabojovať o hlavnú cenu putovný pohár Márie Dominiky Mazarelovej až 30 zmiešaných tímov z celého Slovenska. Veľmi milo ma prekvapil záujem o tohto ročný Cup Cup, len ma trocha mrzí, že týždeň pred turnajom pršalo a nemohli sme hrať aj na Antukách. 7. ročník turnaja pripadol na 2. májový víkend. Sobotné zápasy v 5 základných skupinách naznačili, že v nedeľných súbojoch o prvé miesto bude veľa prekvapení a nečakaných zvratov. Ako každý rok, všetci boli dobrí a ešte lepší. Zlepšujú sa stále dookola. Trošku asi ten systém nový, že sa hrá vyraďovacím spôsobom, pomohol tomu, že sa to trošku zatraktívnilo. Strhujúci finálový duel Východ versus Západ začali lepšie západniari. Michalovciam sa však podarilo vyrovnať a tak sa o víťazovi rozhodlo až v 3. sete. Za stavu 6-9 mali víťazstvo na dosah ruky Dubničania. Michalovce však ukázali bojovného ducha a za výdatnej podpory publika dokázali po druhýkrát vyrovnať. Bezchybnou hrou a dobrými smečmi vyhrali rozhodujúci set 10-9 a stali sa víťazmi Cup Cupu. Druhé miesto obsadila Dubnica a tretí skončil nováčik z Kňažej. Z Dolného Kubína pre Salesiansky magazín Marcela Kršková.